Ak ste počuli minulý diel, viete, čo sa stalo Jeffovi. Viete aj to, že je nahnevaný na všetkých a na všetko. Ak ste nevideli predchádzajúci diel, musíte si ho pozrieť, lebo nič z toho vám nebude dávať zmysel. Útržok z miestnych novín. Neznámeho páchateľa zachytila bezpečnostná kamera. Polícia už vyhlásila pátranie po mužovi, chlapcovi vysokého vzrastu, chudej postavy, s dlhými čiernymi vlasmi, vyrezaným úsmevom, v bielej mikine a v čiernych nohaviciach. Pamätáte sa na Sandy? V čase, kým bol Jeff preč, si našla iného. Jeho meno bolo Randy. Bol to švihák, riadna stavba, zelené oči, blond vlasy. Akurát sa prechádzajú po Minetowne, držia sa za ruky a štebocú o rôznych veciach. O škole, o kamošoch, o kňazovej kázni z nedele. Vieš, Sandy, je mi to trápne. O čo ide? O Jeffreyho. Ani mi ho nespomínaj, bol to jeden idiot. Ja nechápem, ako som ho mohla vystať. A vieš vôbec, čo sa mu stalo? No jasné. Jasné, že to viem, nie som včerajšia. A nie je ti ho aspoň trochu ľúto? Ako by si sa cítil, kebyže sa tvárim ako hetero, ale som homo. Je mi ľúto, že nezhorel. Sandy! Však on by pre teba aj modré z neba zniesol. Kdeže? Len mi nejde do hlavy, prečo zabil svoju rodinu. Chcel som ich ochrániť. Randy, nestraž ma! Ale ja som nič nepovedal. A ani som nič nepočul. Si v poriadku? Áno, len sa mi zdalo, že som ho počula a myslela som si, že ma strašíš. Randy ju odprevadil domov, začalo sa stmievať. Sandy ani Randy netušili, aké prekvapenie ich bude zajtra v škole čakať. Svitlú ráno, namiesto spievajúcich vtákov bolo počuť trúbenie arogantných šoférov, ktorí sa ponáhľali do práce. Naša hrdinka sa vymotala z postele, hodila do seba nejaké ovsené vločky a šla do školy. Školu mala neďaleko, za rohom. Bola to pekná žltá budova, množstvo okien a niekoľko vchodov. Vo vnútri cez deň panoval hluk, ale po 5. hodine po obede si žezlo prevzalo ticho a prísne panovalo nad školou. Sandy sa vonku stretla s kamarátkami, prehodili pár slov a šli do triedy. V triede boli ako prvé, ale neprijali si tam byť. Na katedre ležala učiteľka. Jej biele sako bolo nasiaknuté krvou. Keď sa baby dostali bližšie, všimli si, že jej z trupu niečo visí. Na krku mala obrovskú reznú ranu. Nemala šancu prežiť. Jej kamošky začali jačať, len Sandy bola ticho. Niečo ju prinútilo ísť otvoriť tabuľu. Naraz odsunula krídla a bol tam nápis. Krvavý nápis. Sandy ho prečítala nahlas. Bol som tu. Choďte už spať. Sandy zamrazilo. Vedela, kto to bol. Vyletela z triedy ako raketa a kričala. Profesorka Jónová je mŕtvá! Samozrejme, asi o pol hodinu prišli policajti. Skonštatovali to, čo už všetci vedeli. Jeff je späť. Vyučovanie sa na týždeň prerušilo. Sandy prišla domov. Z vrecka vytiahla kľúč, odomkla, vošla. Nikto nebol doma a preto si to namierila rovno do izby. Tašku hodila o zem, sadla za počítač a na stole bolo USBčko s papierikom. Bol čudne popísaný tlačeným písmom, ktoré bolo roztrasené. Na papieriku stálo. Daj ho dnu a otvor video. Sandy sa začudovala. Nikdy predtým sa jej nič také nestalo. Ale napriek všetkému ju premohla zvedavosť a otvorila video na USBčku. Ahoj, Sandy. Ja viem, že vyzerám trochu inak, ako si ma pamätáš. Ja neviem, ako to mám nazvať. Z tvojej strany to je zrada.
nezabudla si, čo si mi vtedy pri fontáne povedala? Povedala si, že nikto iný nám nebude stať v ceste. Ale ty si začala s tým športovcom, či ktorý Antikristo je. Za zradu sa platí. Zajtra uvidíš, čo ťa čaká. Už si sa so mnou dosť dlho zahrávala. Sandy mala slzy v očiach. Bola rozrušená, preľaknutá a celá sa triasla. Večer šla skoro spať a zobudila sa neskoro, okolo 10. Ale nezobudila ju mama alebo budík. Zobudila ju melódia. Taká notoricky známa melódia z mrzlinárskeho auta. A Sandy si spievala do rytmu. Ale zavčas sa spamätala. Preboha, veď je jar a zmrzlinári jazdia až v lete. Pomyslela si. A skutočne bolo len jar, bol marec. Auto pokračovalo dolu ulicou. Sandy sa obliekla, najedla. Niekto zazvonil pri dverách. Sandy skoro srdce z hrude vyskočilo, ale predsa len šla otvoriť. Bol tam nikto. Skutočne ani známky po človeku či nejakej bytosti, ale predsa len tam niečo bolo. Zmrzlinárske auto. To auto, ktoré pred chvíľou šlo dolu ulicou. Vykúkla z neho hlava a opýtala sa. Bol tu Jeffrey? Nie, prečo? Dáš si cukrík? Nie, vďaka. No tak, nechci ma uraziť. Asi ti niekto povedal, aby si od cudzích nepríjmala. Však? Ale ja nie som cudzí, som len zmrzlinár. Tak nedbám. Sandyno racionálne myslenie vyplo, ale jej podvedomie ju varovalo. Ale ono to nebolo podvedomie, ale hlas. Chrapľavý, chlapčenský. Sandy! Nie! V kričiacom chlapcovi Sandy videla svojho dávneho priateľa, ktorý jej včera nechal odkaz. Sandy! Nechaj ju! Ty mi nebudeš rozkazovať. Si len biedný červ, ktorý sa označuje za vraha, ale si nula. Toto dievča je stratené. Sandy stále pokračovala krôčik po krôčiku k autu. Jeff sa rozbehol a zhodil ju na zem. Sandy pokrútila hlavou. Vypadni ty hajzel, ty vrah! Odstrčila Jeffa a ponáhľala sa do domu, lenže niečo ju zastavilo. Bola to ruka. Obzrela sa, komu patrí a uvidela hrôzostrašného klauna. Mal bielu tvár, čierne pery pretiahnuté do úsmevu plného ostrých kriedevo-bielých tesákov. Oblečené mal pruhované tričko a nohavice s trakmi. A tie dlhé ruky. Na ich koncoch boli ostré pazúry, ktoré sa teraz zarývali do Sandy. Jeff bol pohotový. Vytiahol nôž a sekol klaunovi po ruke. A on vydal prestrašený vzlik. Do domu! A obaja vbehli do domu a zabuchli dvere. O chvíľu počuli auto odchádzať. Vráti sa. Musíš ísť so mnou. Nikam nejdem, dokým mi všetko nevysvetlíš. Dobre, možno mám krajšiu tvár, ale... A zabil som svojich rodičov, brata. Ale do mesta som včera večer prišiel a tú učku som nezabil. Spokojná? A prečo ma zachraňuješ, keď si mi nechal video? To som nebol ja, ale lovec. Ten zvonku? Hej, a teraz sa... A dvere sa rozleteli. Bola v nich polícia. Vyťahli zbrane a Jeffovi sa rozšírili zreničky. Do jedného hodil nôž. Kým letel, prebehol k mŕtvole a použil ju ako obranu proti guľkám. Nôž z mŕtvoly vytiahol a zvyšných 4 podrezal. Jeff, to si ako spravil? Sandy, dýchaj. Bol to reflex. Jeff zrazu pocítil niečo na záhlaví. Bola to dvojhlavňovka, ktorú držal Sandyn otec. Jeff sa otočil. Jeho zrenice boli úzke, také malé bodky uprostred modrých očí. Nemáš na to, aby si stlačil spúšť. Cítim tvoj strach. Jeff chytil zbraň, vytrhol mu ju z ruky a stlačil spúšť. Otočil sa na Sandy a vystrelil. Nevedel, čo robí, konal v amoku. Nemám v úmysle ho obraňovať, ale on to nechcel.
si uvedomil, čo sa stalo, vybehol z toho domu a bežal. V hlave mu znel smiech lovca. Náš hrdina sa dostal do lesa, sadol si na najbližší peň a zaboril tvár do dlaní. Niečo pocítil na pleci. Bolo to niečo ako ruka. Keď zhliadol, uvidel hlavu bez tváre. Telo tejto hlavy bolo v obleku. Jeff prestal plakať a postava mu ukázala, aby ju nasledoval.